4 hrozby, ktorým by Slovensko čelilo po vystúpení z EÚ a NATO. Toto je Safe Space s Luciou Jar, budeme sa v ňom rozprávať o bezpečnosti. Robert Fico a jeho vláda nás svojou retorikou a návštevami diktatorských režimov ťahajú z EÚ a NATO. Akým rizikám by nás vystavili, ak by sa im to reálne podarilo? Nemali by sme prístup na jednotný európsky trh. Slovensko vyváža skoro 80% svojich produktov a služieb v rámci EÚ, takže strata prístupu na spoločný európsky trh by bola pre našu ekonomiku katastrofálna. Nehovoriac o tom, že by sme ako bežní občania stratili možnosť voľne cestovať, pracovať či študovať kdekoľvek v Európe. Chýbali by nám miliardy z eurofondov. Až 80% investícií do slovenských škôl, nemocníc či ciest financujú peniaze európskych daňových poplatníkov. Nemali by sme bezpečnostné záruky. Slovenská armáda by našu krajinu dnes neubránila. Akékoľvek úvahy o vlastnej obrane by znamenali násobné navýšenie jej rozpočtu. Krajinám ako Gruzínsko alebo Moldavsko, ktoré nie sú členmi NATO, Moskva neustále hrozí. Oslabilo by to našu suverenitu. Stratili by sme možnosť ovplyvňovať medzinárodnú politiku a ocitli by sme sa v izolácii. Strata členstva v demokratických štruktúrach by viedla k oslabeniu právneho štátu, nárastu korupcie aj upevneniu moci oligarchov alebo extrémistov. Nie sa preto čo čudovať, že s témou prišli práve v Smere a SNS. V Európe sme silnejší. Izolácia nás oslabí a podhodí diktátorom hladným pomoci.